Nie, nepapaj to. Môžeš to papať, môžeš. Hajtku. Ahojte, mám tu pre vás recept na vianočné medovníčky a tentokrát mi pomáhal aj môj synček. Penite, na toto tieľa bola. Zmiešame vajíčka, med a maslo. A je dobré, aby tieto mokré ingrediencie boli izbovej teploty a dobre ich premiešame. Malo by to vyzerať asi nejako takto. Potom si do preosiatej múky dáme 1 kopcovitú lyžičku sódy bikarbóny a zamiešame. A pridáme ešte tiež preosiatý práškový cukor. Chceš mi pomôcť miešať? Perníkové korenie nesmie chýbať. Do tekutej zmesi postupne pridávame sypkú zmes a hnietime v robote alebo ručne. To Natal to mama. Takáto hotová hmota nie je úplne hustá, ale to zaručí, aby boli medovníky po upečení mäkúčké. Testo si zabalíme do potravinovej fólie. Ide tam? Ešte by tam ostalo. Idem si iba ísť. Nie, nepapaj to. Na čo? A dáme odpočívať na deň do chladničky. Iď. Pridať. Už to je, nemusíš to už packať. To je také dobre, tak ako to je. Nie, packaj. Na pracovnú dosku nedávajte veľa múky. A ja idem tak. Môžeš trošku. Je to zelené. Vyvaľkáme si tenký plát, aby mal asi tak hrúbku 5 mm. Tati, už to bude veľké. Budeme robiť. A tati, to môžeme. No. Tomček. To máme. Máme tady dítku. Kto to je? Medovničky si poukladáme na plech s pečiacím papierom a dáme piec do rúry na asi 5 minút a na 180 stupňov. Ja tieto medovničky už ničím nepotieram a vyzerajú takto. Dúfam, že sa vám náš spoločný recept páčil a uvidíme sa niekedy na budúce.